zápasom v konte, 8 zápasom, ktorý presne zásadil na hasi, čo zrejme nebude hráčom, ktorý bude spodielať. Presadiť stále majú loptu pod kontrolou hráči Bosny. Fabera teraz pristupuje k Staničovi, ten sa mu ale dokázal vyhnúť a Stanič... Kutváre. Bašist, pardon. Kristian Stanič. Toto sa môže na dvakrát presadiť a následné zakončenie hrávačkou, ktorú poslal na Jakuba Slovenka.